Pekný večer vám želáme z Banskej Bystrice. Sme radi, že aj takto pred víkendom ste si opäť zapli, verím, že vašu obľúbenú telereginu, ktorú vysielame aj dnes večer. Dnes vás zavedieme na nezvyčajné miesto na juhu stredného Slovenska do obce Lišov. Majú tam perisko, alebo ináč to nazývajú hbol. Viete, čo to je? Ak áno, tak... Tak, toto CDčko od banskobystrickej kapely Pohoda môže byť vaše, v prípade, že nám teda správne odpoviete na otázku, čo to je to perisko, alebo tzv. Hbol, na známe kontakty. No a okrem toho sa dnes budeme v teleregine rozprávať napríklad aj o inovatívnom vyučovaní, o projekte Moja prvá škola. To nebude všetko, budeme sa pýtať nášho hostia v poradni, aký stromček je ekologickejší, či živý alebo umelý. Samozrejme, všetko okolo toho vám porozprávame. No a teraz už avizovaná kapela Pohoda z Banskej Bystrice. Pekný večer. Sedím na strome, kývam nohami, dole pod stromom svet je malý, mravce malé sú, aj zblízka viem. Sedím na strome a jablko jem. Sedím na strome, kývam nohami, pozriem na mesiac, svet je malý ako jablko, keď spadne zo stromu, pozriem na mesiac a som dole tiež. Sedím na strome, nohami kývam, červík z jablka sa na mňa díva. Sedím na strome, nohami kývam, červík z jablka sa na mňa díva. Sedím na strome, nohami kývam, červík z jablka sa na mňa díva. Sedím na strome, nohami kývam, červík z jablka sa na mňa díva. Tak sedieť na strome a kývať nohami, to sa možno dá tak v lete a na dube, ale na vianočnom stromčeku to asi veľmi nejde. No a vianočné stromčeky spomínam, pretože dnes o nich budeme hovoriť s Ľudovitom Lukáčom, ktorý je pestovateľom takýchto stromčekov. Pekný večer želáme. Ďakujem, dobrý večer. No pán Lukáč, základná otázka. Umelý stromček alebo živý stromček? Aký je v tom rozdiel, to asi všetci vieme, ale teda ktorý je ekologickejší a prečo? Ja si myslím, že jednoznačne tie živé stromčeky, lebo oni sa pestujú na plochách, ktoré sa väčšinou ináč využiť nedajú. A tie vianočné stromčeky sú určené len na túto príležitosť, len na ten vianočný stromček. Nevzniká tam žiadna hospodárska škoda, nie sú to hospodárske, pestované na hospodárske dreviny, ale len na tento účel, čiže špeciálne len na vianočné stromky a poprípade na ozdobnú čečinu, ktorá sa využíva hlavne teraz v období adventu a pred Vianoc. Napriek tomu, že vytíname živý stromček, napriek tomu je to ekologickejšie a robíme to každý rok. Keď si kúpim umelý stromček, tak ho mám trebárs, vydrží mi 10 rokov, 15 rokov. To je pravda, že vydrží 10-15 rokov, ale už nie je to tá atmosféra ani tá aróma. A ako som povedal, s tým vyrúbaním toho vianočného stromčeku, ktorý je pestovaný len na tento účel. Nie je tam žiadna škoda. Počas toho rastu, kým on tam rastie, tiež okrem iného produkuje kyslík, zadržiava vodu. Čiže aj to ekologické hľadisko pri tom pestovaní toho vianočného stromčeku je naplnené. No a ďalšia vec je, že keď sa vyrábajú tie umelé stromčeky, tak tam tiež vznikajú nejaké škodlivé látky, takže... Samozrejme, a ďalšie problémy potom s recykláciou a tak ako s umelomotnými fľašami. Takže poznáme niekoľko druhov vianočných stromčekov, teda ihličnanov, ktoré môžeme používať v domácnosti. Ja by som to vedel rozdeliť na také základné. Smrek, jedla, borovica. Je to ešte aj iné rozdelenie, špeciálnejšie, špecifickejšie? Najpoužívanejší vianočný stromček aj v minulosti bola jedla a smrek. Doba a ústredné kúrenie nám donieslo borovicu a to boli vlastne paneláky, že tá borovica, ten suchší vzduch, že vydržala. Teraz sa to nahrádza rôznymi stojanmi s vodou, ale tých je veľmi veľa druhov, najčastejšie používané a také najmódnejšie, čo sa k nám dostali, kedy to sa používala len jedla biela, naša klasická jedla a bez alba. A doba doniesla, že vznikli hlavne v Dánsku a po Európe, teraz aj v Čechách, aj na Slovensku vznikajú veľké
pomerne veľké plantáže vianočných stromkov a tam sa pestuje táto jedla Nordmanová, ktorá má oproti našej jedli. Podľa čoho si vybrať vianočný stromček, živý vianočný stromček? Podľa veľkosti priestoru, podľa spôsobu vykurovania, čo všetko na to vplýva? Napríklad Najdôležitejší je priestor. Najdôležitejší je priestor, kde ten stromček bude umiestnený. Niekto ho má v hale, niekto má menšiu obývačku, čiže potrebuje štíhlejší, niekto má halu široký, takisto to záleží potom od výšky, či niekto 1,50 m, niekto 2,5 metra. Podľa ten priestor je asi najdôležitejší. No, k tomu sa ešte dostaneme v dnešnej relácii. 0918 381 297 je telefónne číslo do našej telereginy, do našej mini poradne. Môžete pánovi Lukáčovi volať počas celej relácie a napokon nám už aj zvoní mobilný telefón. A my teraz sa vyberieme do školy medzi mladých žiačikov. Určite si aj vyspomínate, keď ste chodili do školy, na antramentové perá, vôbec žiadne interaktívne tabule neboli. Pán Lukáč, ako to bolo v vašom prípade, keď ste boli prváčik? Ako ste písali? Na tabulu kriedou. No tak v poriadku, ale atramentovým perom ešte. No len atramentovým perom. Pravda, možno sme porobili aj nejaké machule. No bolo ich toľko, určite aj slz bolo. Určite to bolo atramentové. Ešte aj na strednej škole sa rysovalo lievikovým perom. No, to sme už ďaleko, nechajme strednou školu. My poďme medzi mladých a maličkých žiačikov, kde využívajú všetky moderné technológie a konkrétne sa vyberme na základnú školu Pavla Kryšku v Kremnici. Ambíciou našej školy je v priestoroch historickej budovy poskytovať moderné vzdelávanie. A z tohto dôvodu prijímame všetky výzvy, ako vyučovať deti s modernými technológiami. A preto sme uvítali možnosť pracovať v rámci programu Moja prvá škola. Ja som konkrétne vyučovala matematiku, vyvodzovala som číslicu 7, no a využila som teda vzdelávací obsah venovaný tejto téme. Čiže deti aj pracovali na tabuli interaktívnej, ale takisto sú tam pracovné listy, ktoré následne takisto prostredníctvom toho portálu viem si vytlačiť a použiť. Tento projekt má výhodu hlavne v tom, že ponúka vlastne vzdelávanie žiakov ich formou, ktorá je pre nich príťažlivá, ktorá ich dosť motivuje. To znamená, že aj tá pozornosť žiakov pri využívaní Cosmixu si myslím, že je vyššia. Žiaci sú aktívnejší, lepšie si zapamätajú informácie, ktoré im poskytne vlastne tento portál. Význam Cosmixu vidím aj v tom, že žiaci môžu robiť úlohy aj doma. Prostredníctvom Cosmixu im učiteľ vie zadať úlohy, ktoré doma vypracujú. A tým vlastne ich aj podnecujeme k tomu, aj žiakov, aj rodičov, že počítač môže slúžiť nielen na hry a na hranie, ale určite aj na vzdelávanie a získavanie tých vedomostí, čo si možno veľakrát tí žiaci a rodičia neuvedomujú, že vlastne týmto sa učia a veci si lepšie aj pamätajú a vedia ich potom aplikovať pri iných prácach a činnostiach. Na dnešnej hodine sme mali tému trojciferné čísla. Na začiatku hodiny sme zvolili portál Cosmix, kde sme triedili čísla, priraďovali čísla, porovnávali čísla a vytvárali číselné rady. Mali sme tam 2 testy z matematiky a tie som už urobil a teraz idem na prírodovedu a tam ideme o rotácii Zeme sa učiť. Robíme s tabletmi, veľa sa na nich naučíme a máme aj domáce úlohy cez tablety alebo počítače. V klasickej hodine vlastne využívame učebnicu, využívame pracovný zošit, kdežto tu máme rôzne úlohy, deti ich riešia samostatne a vlastne ja vidím, či látke rozumie, či má nejaký problém. Ja pri vyhodnocovaní danej úlohy vidím na mojom účte, že dieťa vytvorilo úlohu na 50, 60 alebo 100% a vtedy sa mu môže venovať individuálne, ak niečomu nerozumie.
Kremnická škola je jednou z tisícky škôl, ktoré sa zapojili do projektu Inovatívne vyučovanie na 1. stupni základných škôl, respektíve do projektu Moja prvá škola. My sa o ňom dnes budeme rozprávať v Teleregine s dvomi hostiami. Najskôr predstavím riaditeľa neziskovej organizácie EduLab, pán Jan Machaj. Pekný večer. A prišla aj Nadežda Palušová, ktorá je zo vzdelávacieho portálu Cosmix.sk. Dobrý večer. No, na základe toho, čo sme videli, tak neviem, či by som si dostatočne teda vedela predstaviť to, čo tá Moja prvá škola, tento projekt je. Vidíme, že evidentne sa tam používajú interaktívne tabule, že sa tam používajú tablety, ale je toto teda ten základný rozdiel medzi tou klasickou školou na 1.4 a teda tou, o ktorej sa chceme rozprávať? Áno, aj. Nie sú tie technológie to jediné, čo delí tú klasickú školu od tej inovatívnej. Cieľom toho projektu bolo nie je tak dať technológie do škôl, ako sprostredkovať učiteľom metódy. To znamená to, ako s tými technológiami učiť. Na to sme sa sústredili. Čiže kľúčovou bola metodická príručka, ktorá sa volá Moja prvá škola, kde učitelia mali vlastne návod na to, ako hodinu komplet celú odučiť s rôznymi aktivitami. Skúste nám veľmi skrátke ten návod povedať teraz, aby sme si to vedeli čo najpraktickejšie a najpresnejšie predstaviť. Naším cieľom bolo učiteľom pripraviť také materiály, aby nemuseli učiť iba frontálne. To znamená tak, že stoja pred študentmi, ktorí si píšu poznámky, ale aby to bolo inovatívnejšie. To znamená, aby tam bolo napríklad tímové učenie, aby fungovali ako obrátená hodina, aby išli do outdooru, von do prírody, aby napríklad robili rovesnícke vzdelávanie. A my sme tie témy poňali ako vlastne priestor, kde rôzne tieto metódy sú aplikované na jednej vyučovacej hodine. To znamená, že ten učiteľ neučí celú hodinu rovnakým spôsobom, ale vlastne hodina rozdelená na také kratšie úseky a tú tému učí rôznymi metódami. Jednou z nich môže byť tablet, inou interaktívna tabula, inou outdoorové vzdelávanie, inou tímová práca v tej triede. Čiže toto bolo tou hlavnou filozofiou projektu, ktorý dneska na školách učí, na 1000 školách funguje a viac ako 6000 pedagógov je tam zapojených. Čiže myslím si, že ak... Ale to inovatívne vyučovanie sa nekončí na samotnej škole. Ono potom pokračuje v tom domácom prostredí a tam je už zapojený teda aj portál Cosmix.sk. Takže skúsme povedať, na akom princípe funguje to domáce vyučovanie v prípade tej inovatívnej výučby. V princípe domáce vyučovanie nadväzuje na to, ktoré sa realizuje v škole. To znamená, že aj učiteľ môže portál využiť na to, že zadá domácu úlohu dieťaťu cez tento portál, kde má k dispozícii rôzne digitálne lekcie a cvičenia na precvičovanie a dieťa si to doma cvičí. Ale taktiež funguje aj druhý spôsob, kedy napríklad žiak alebo jeho škola nie je zapojená do projektu a v takom prípade si môže sám tie lekcie v doma precvičovať, učiť sa spolu s nimi a podobne. Možno by sme mali teraz vysvetliť divákom, že nejde tu o žiadny alternatívny spôsob vyučovania, že teda funguje to na základe nejakých vzdelávacích systémov, ktoré existujú aj teda v rámci Európy, predpokladám. Samozrejme, tento cieľovou skupinou bola bežná škola, bežní učitelia, čiže nejde o žiadne alternatívne vzdelávanie. Je naozaj celá tá príručka, všetky aktivity sú robené podľa štátneho vzdelávacieho programu, to znamená, že podľa všetkých štandardov, ktoré sú na Slovensku platné. Čo je inovatívne, sú tie metódy, akým spôsobom ten učiteľ učí. Dobre, povedali sme, že 1000 škôl v rámci celého Slovenska je zapojená do tohto projektu. Vy si aj vyberáte teda, že na základe čoho tá škola môže k tomu pristúpiť? Sú tam isté determinanty alebo nejaké limity, ktorá škola áno, ktorá nie, alebo je to čisto na ich rozhodnutí? Bolo to na ich rozhodnutí. My sme chceli každej škole dať možnosť zapojiť sa a viac ako 1300 škôl sa zapojilo, takže ten záujem bol naozaj veľký po celom Slovensku. V prípade, že rodičia a teda ich deti nie sú zapojené do tohto inovatívneho vyučovania, sú na tej bežnej klasickej škole na základe tých spôsobov, aké tam sú a chcú napriek tomu využívať ten váš portál, môžu? Áno, môžu. Môžu sa registrovať, rodič registruje seba a svoje dieťa na portáli a môže využívať dané lekcie. Oni veľmi dobre slúžia na to, že vieme, že rodičia nie sú učitelia, nie vždy vedia, ako sa učiť s dieťaťom, aby to učenie doma bolo príjemné, aby nemali z toho stres. A portál práve pomáha tomu, že sú tam tie interaktívne cvičenia, ktoré sú pre deti veľmi bežné, také prirodzené a taktiež zábavné a preto to domáce vyučovanie alebo učenie, prípravu do školy ozvláštňuje a určite spríjemňuje obidvom. Vy ste aj učiteľom v praxi. Vyskúšali ste si aj tento projekt na vlastnej koži? Som učiteľom na gymnáziu, takže nie celkom to vekovo ide. Je to iba 1.4, hej? Je to iba 1.4, ale samozrejme tie metódy, napríklad rovesnícke vzdelávanie alebo tímová práca v škole, tak tie sú aplikovateľné na každom stupni, takže samozrejme. Dobre, čo je taký ten základný, tá výhoda
pre toho učiteľa jednak, aj pre toho žiaka, prečo možno by sme teraz mohli apelovať na to, aby tie školy pouvažovali nad tým, že či nechcú ísť do takéhoto inovatívneho vyučovania? Ja si myslím, že to výhodou pre učiteľa je hlavne zníženie času na prípravu doma, ktorú učiteľ venuje na prípravu svojej hodiny. Vieme, že učiteľ potrebuje aspoň toľko času, koľko strávi na vyučovaní, strávi aj prípravou, keďže chceme, aby neustále menili svoj prístup učiteľia. A čo spôsobuje, že tá príprava trvá kratšie? Myslím si, že jednak tá metodická príručka, kde má vlastne tie aktivity už predpripravené, inšpiruje sa a vlastne podľa toho to zrealizuje. A jednak je digitálne materiály, ktoré na hodine používa cez ten vzdelávací portál Cosmix. A potom pracovné listy, ktoré sú mu k dispozícii v rámci projektu. Čiže našim cieľom bolo naozaj znižiť čas na prípravu a pre študenta sme chceli naozaj interaktívne, zaujímavé, zábavné vyučovanie, aby nebol ten žiak pasívny, ale aktívne, interaktívne sa učil. Čiže aby to nebola taká tá otravná, nudná škola, hej? To veľmi jednoducho možno povedané. Aby to bolo miesto, kde deti radi chodia a kde je radosť sa učiť. Takže to bol ten veľký vzdialený cieľ, ktorý máme v tomto projekte. A predstavme ešte trošku ten portál. Skúsme možno na nejakom konkrétnom príklade, na nejakom predmete povedať, že ako to asi vyzerá, ako to funguje. V poriadku. Na portáli vlastne sú lekcie, takzvané, ktoré sú ucelené celky z takmer všetkých predmetov, ktoré sa vyučujú na prvom stupni. A tie lekcie obsahujú rôzne cvičenia. Vždy je tam nejaké úvodné video, ktoré uvedie dieťa do témy. Napríklad mu vysvetlí tému vesmíru alebo nejaký matematický prvok alebo geometrické tvary, prípadne základnú matematiku. Prváčikovia sa učia ešte do 5, do 10 a podobne. Čiže cez také video animované sa dieťa dozvie, o čo tam ide a následne v nadväznosti na toto video idú také cvičenia, kde rôzne môže dieťa vyklikávať, kombinovať, vyberať z možností správne odpovede a podobne. Čiže pera, také tie štandardné ceruzky už sa v tomto procese nepoužívajú vôbec? Tak radikálne by som to nepovedal. Sú tam pracovné listy, stále na tabletoch sa dá tiež písať, čiže my sa nesnažíme ukázať, že do školy nepatria knihy a ceruzky a pera. My sa to snažíme skôr technológie integrovať, do tej školy vytvoriť tak nejaký ekosystém, keď tieto veci nie sú v protiklade, ale vzájomne spolupracujú. Do akej miery je to pre tú školu finančne náročné? Pretože asi je dobré, aby využívala teda nejakú interaktívnu tabuľu, aby mala prostriedky na to, aby si mohla dovoliť kúpiť tie tablety. Ja si myslím, že na Slovensku sme v takej situácii, keď na školách technológie sú. Sú na školách tablety, sú tam interaktívne tabule, je tam pripojené na internet. Ale otázkou nie sú technológie, ale to, čo s nimi na tej škole robiť. Čiže my odprávame túto otázku. Môžete s ňou takýmto spôsobom učiť. Dobre, v prípade, že ale možno by ich to teraz zaujalo a nemajú tie prostriedky na tých školách, existuje nejaký spôsob, ako sa k ním dostať? Cez náš program nie. My sme sa snažili naozaj ísť cez to vzdelávanie, cez tie metódy, ale sú určite momentálne rôzne projekty, cez ktoré školy môžu získať takéto technológie, ale tie my momentálne neponúkame. Ako dlho už je tento projekt na svete? Ako dlho už je to v praxi? Tento projekt sme začali, konkrétne moja prvá škola, v máji minulom školskom roku. Takže v máji 2016 vlastne. No, takže je to pomerne ešte taká lastovička, mladý projekt. Uvidíme, ako sa to teda celé bude vyvíjať a či budú k vám naďalej prichádzať aj ďalšie školy. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli a trošku nám ozrejmili to inovatívne vyučovanie. Predpokladám, že máte radi svoju prácu asi obaja? Áno. No samozrejme. Vyzeralo by veľmi zle, keby ste povedali, že nie. Ale my vám teraz predstavíme aj ďalších ľudí, ktorí milujú svoju prácu. Sú to lučeneckí policajti, ktorí sa rozhodli, že si na svojom pracovisku zriadia policajné múzeum. 1. augusta 2013 vzniklo občianske združenie Klub policajnej histórie, ktorý sa zaoberá a zbiera artefakty historické, ktoré sa týkajú služby právo presadzujúcich zborov na území Slovenska. Či už sú to uniformy, či už sú to iné rekvilie, ktoré sa používali, alebo sú to príbehy rôznych príslušníkov četníctva, žandárstva, Zboru národnej bezpečnosti alebo aj polície. Toto malé múzeum má fotografie bývalých funkcionárov okresného riaditeľstva v Lučenci, alebo teda polície četníctva. Je tu medaila za službu vlasti, ktorú máme ako pozostalosť od Pavla Krištofa, syna z jedného z veliteľov, ktorí v Lučenci pôsobili v roku 1951 až 1953. Tento človek bol bývalým režimom prenasledovaný, potom bol z Lučenca stiahnutý, pôsobil na iných funkciách oveľa nižších. Po mojej pravej ruke sa nachádza originál bicykel,
ktorý slúžil v žandárstve Slovenskej republiky v rokoch 38 až 45. Na tomto konkrétnom kuse pracoval Juraj Aláč, ktorý slúžil v slovenskom žandárstve na rôznych žandárskych staniciach Polhora, Demenová a pochádza z Mýtnej a vlastne tento bicykel si zobral so sebou domov po skončení služby. Zaujímavosťou na tomto bicykli je tento gombík, s ktorým sa počas jazdy dali zaseknúť riadidlá, aby žandár mohol ísť rovno a držal spriamene svoju služobnú zbraň a mohol ju použiť proti páchateľom tej doby, za ktorých musel zakročiť. Ďalej sa tu nachádza originál motocykel Java 356-38. Táto konkrétne slúžila na obvodnom oddelení Brezno. V našom múzeu sa nachádzajú putá originálne, ktoré používali četníci za čas Československej republiky od roku 1918 do nejakého 38. Nosili pri sebe takéto púzdro, ktoré keď zadržali páchateľa, museli reťazku omotať okolo jeho rúk a aj druhou a týmto zámkom, kde sa nám nezachoval kľúč, vlastne zaistili toho páchateľa a odviedli ho. Všetci múdri ľudia a študovaní hovoria, že kto nepozná históriu, nebude poznať ani svoju budúcnosť. A my sme sa rozhodli, že tú históriu priblížime kolegom mladším, možno niektorým starším, že ako to v skutočnosti bolo. Nehodnotíme, či to bolo dobre, či to bolo zlé, ale chceme tú históriu ukázať, aká naozaj bola. Tak, spoznali sme minulosť lučeneckých policajtov vďaka ich múzeu, ktoré si zriadili. A teraz sa vráťme do našej poradne. Budeme sa rozprávať o vianočných stromčekoch s Ľudovítom Lukáčom. Tak pekný večer ešte druhýkrát vám želáme. My sme sa počas tohto príspevku trošku rozprávali o vianočných stromčekoch. Spomínali ste mi, že jedle sú takým atraktívnym prvkom, ktorý sa snažíme osadiť si počas Vianoc do našich príbytkov. Aké druhy existujú a prečo je tá jedla taká rozšírená počas Vianoc? Tak jedla je všeobecne už aj v minulosti považovaná za najvznešenejší a najušľachtilejší ihličnan. No a tých druhov, tých jedlí, ktoré sa používajú, najzaužívanejšie u nás sú momentálne tie jedle Nordmanové, ktoré sa pestujú na tých plantážach, potom je to jedla biela, ešte sa Douglaska, to je samostatný druh nejaký rod. Ona má jemnejšie ihlice, ale zasa voňajú. Potom sú jedle balzamové, jedle frezerové, a jedla korejská. Niektoré sú dostupné na našom trhu, niektoré nie, ale najpoužívanejšia je tá jedla kaukazská, ktorá je s hladom veľmi pekná, má dlhé ihličie, tá trvácnosť v tom byti je tiež dosť slušná, že vydrží a hlavne keď sa doplňa tá. Len tam je, zasa nie je taká voňavá. Nie každý druh jedle má tú arómu toho ihličia. Ako dlho by mal vydržať vianočný stromček v dome tak, aby si zachoval tú svoju krásu, ktorú má, respektíve dať ho asi najneskôr dovnútra, možno 23. 24. decembra? Áno. Alebo je to jedno? On je už asi zrejme odrezaný pomerne dlhú dobu, možno aj 2-3 týždne predtým. On je už aj mesiac odrezaný. On je už odrezaný aj mesiac predtým, je nabalený. Ale chlad mu asi viac prospieva vonku. Určite je lepšie, keď tie stromky sú uskladnené v klimatizačných halách alebo v chladných priestoroch dotedy, kým sa nedostanú do toho bytu, aby slúžili ako vianočný stromček. Takže dnúka ho kde najlepšie umiestniť? Asi nie veľmi k radiátoru. Určite nie a tiež nie je dobre, keď by niekto mal ten stromček zviazaný a mal by ho niekde von, aby na to pršalo. Mohlo by sa stať, že by ten stromček mohol aj splesniť. No, tak keď je také počasie, že je teplo a prší. Vy ste mi ale spomínali krásnu príhodu, alebo respektíve prax, ktorá je aj v zahraničí, že aj deti si môžu prísť vybrať vianočný stromček. Ako sa to robí a kde sa to robí? Aj u vás si tak boli vybrať? Stáva sa to, ale je to bežná praktika v Rakúsku dlhé roky, alebo aj v Amerike, že chodia celé rodiny a tomu decku
ono vyberie ten stromček, dajú mu do ruky pílku, odpíli ho a potom už deklaruje doma na Vianoce, ja som odpílil ten stromček. Krásne, ďakujeme veľmi pekne zatiaľ a vám, milí diváci, odporúčame telefonovať nášmu hostovi, pánovi Lukáčovi a poradiť sa s ním na tému vianočných stromčekov 0918 381 297. Odlietajú divé husy na zimu, kde hľadajú si svoju perinu. Kam odlietajú vtáky za letom, to iba vietor, to iba vietor. Vietor. Kam odlietajú vtáky každý rok na jeseň, to neviem, to neviem. Kam odlietajú vtáky každý rok na jeseň, to neviem, to neviem. Tak, vy ste spievali aj o vetre, voláte sa Pohoda, samozrejme aj trošku vetra ste nám sem priniesli, ale taká pohoda, naozaj pokoj ide z vás. Čo povieš, Gabika? No fantastické, mne sa tá pesnička veľmi páči, ja ju teda často počúvam aj z rádia, z nášho rádia Regina, takže to sme samozrejme veľmi radi, že môžeme aj takúto našu regionálnu kapelu s názvom Pohoda takýmto spôsobom trošku odprezentovať divákom a poslucháčom. A do pozornosti dávame aj toto CDčko, ktoré môžete získať, volá sa Modriny, je to debutové CDčko kapely, ktoré získate za správnu odpoveď, že čo to je to perisko, tak ak už to viete, tak môžete nám písať. Presne tak, a ešte ak viete, čo je toho bol. Ono je to vlastne to isté, majú ho v Lišove, takže pýtame sa vás práve túto otázku. CDčko môže byť vaše, ale už to nebudem stokrát opakovať, dôležité je hovoriť o tom CDčku. Takže, dáma a páni, kedy vznikalo to CDčko? Ono je pomerne ešte teplé, ako Gabika hovorila. Ja si predstavím, ešte teda spevák Ľuboš Mlocík a speváčka Milena Majerová budú tak rozprávať teraz, hovorcovať za celú kapelu, takže poprosíme odpoveď. CDčko vznikalo skoro 3 roky, takže mali sme tam nejaké také problémy, keďže nám odišiel jeden spoluhráč, vtedy tak sme ho museli nahradiť druhým, ale po 3 rokoch sme ho vydali tento rok v máji, pokrasil nám ho Martin Gašberg, muzikant a herec. No, inak aj toho sme mali v Teleregine. My tu máme samé dobré kapely. No tak my vieme, koho si voláme, samozrejme. Aspoň nám robíte dobrú náladu, samozrejme. Vy medzi nich patríte. Čo sa nájde na tom CDčku? No, nájde sa tam 12 pesničiek. Akých? Veselých. Aj smutných. Ale čo je možno ešte zaujímavejšie, tak vy ste jedna z tých kapiel, ktorá je veľmi produktívna a v podstate prešlo nejakého pol roka a vy už teda vlastne pracujete na ďalšom CDčku a onedlho asi ho vydáte. No sme v štúdiu, zatiaľ to riešime takou formou, že nahráme single, čiže 3 pesničky, pustíme to možno do éteru, ak nám pustí Rádio Regina a potom nahráme ďalšie skladby, takže ideme takým postupným systémom. Nie celé CDčko naraz. Kde čerpáte inšpiráciu na svoje texty? Lebo viem, Ľubo, že vy ste autorom textov, alebo vám pomáhajú aj kolegovia? Texty píšem ja, no neviem, tak najlepšie sa mi píše tak nejaký okolo 11. večer, takže vtedy mám takú najlepšiu inšpiráciu. Milena, vy s nimi nespievate ešte až tak dlho. V podstate, ako ste sa do tej kapely dostali? Ja viem, že to bola taká viac menej náhoda, dá sa povedať. Tak to bola teda náhoda. To mi raz jeden večer zavolala kamarátka, že hľadajú spevačku. Tak som to prijala. Skúsila som, no a som to doteraz tak. Ľuboš, čo k tomu dáte? Spokojný som. To je výborné. A hľadáte aj speváka? Hľadáte? Speváka momentálne nie. Tak. No nič, tak budeš to skúšať. Ešte nejaké kapely zavoláme, kde sa prihlásiš potom, ale v každom prípade my sa rozprávame predovšetkým o hudbe, o speve a sme v takej dobrej nálade a ja viem, že vy ten život ale nemáte až taký úplne ľahký, lebo teda máte ochorenie, ktoré sa volá skleróza multiplex. No, pred 16 rokmi prišla táto diagnóza ku mne a ostala až dodnes, takže ja to beriem s humorom v podstate, takže keď mám pozitívne myslenie, humor a hudba je môj najlepší liek, takže ja pôjdem s týmto spôsobom.
Ako vníma spevák vôbec život ako taký, keď máte takúto chorobu? Určite sa to prenáša aj do piesní. Sú niektoré piesne práve také, možno jedna piesň na tom CD-čku, tá posledná, ktorá sa síce volá Funus, možno taký morbidný názov, ale tá pesnička je v podstate veselá. Takže... Ako sa to dá presadiť v takej kapele, ktorá je z Banskej Bystrice a môžem povedať teda, že boli ste vo finále Košického zlatého pokladu, takže nejaké už tie úspechy prvé za sebou máte, ale asi to nie je také ľahké dostať sa do tých rádií a nejakým spôsobom sa potom odprezentovať. V dnešnej dobe je to asi dosť ťažké dostať sa hlavne do tých rádií, keďže slovenská muzika, aj keď by sa mala hrávať viacej, sa až tak nehrá, ako by sa mala, čo je asi smutné. Vieme, že spolupracujete aj z RTVS, takže aká je to spolupráca? Boli sme vybraní, už si nepamätám v ktorom roku, do relácie Nevydané, neslýchané, tam sme vtedy v Bratislavskom štúdiu nahrali pesničku Slzy a smiech. Ja viem, že vy ste v Bystrici, ale vy, Milena, v Nitre, myslím, že žijete, takže asi to skúšanie nie je až také časté a intenzívne. Podľa mňa chodia za ňou. Áno, tak to je? Nechodia, oni skúšajú bezo mňa a ja potom prídem už na hotové. My pošleme nahrávku mailom a potom už doštuduje doma. Takže vy sa vlastne ani nestretávate. Každý si hrá doma, pošle to nejakej centrálnej osobe, to ste asi vy, Ľuboš, vy to poskladáte a... Kapela sa stretáva, na živých koncertoch. Chodí sem tam. Čo sa dá toto definovať? Aký je to žáner? Je to taký folk rock? Folk, rock, pop, dokopy. Každá troška. Nejaké koncerty vás ešte čakajú v tomto roku, alebo... V tomto roku už nie, budúci rok si tam nejakú teda šnúru, ak sa podarí po nejakých tých kluboch, aby sme spropagovali toto CD-čko a v podstate už na koncertoch hrávame tie nové veci, ktoré sme si otestovali, preto ich nahrávame teraz tie v štúdiu, ktoré zabrali u divákov. Dokážete opísať svoje publikum? Sú to skôr mladí ľudia, dievčatá, dámy, starší ľudia? Dá sa to tak nejako na tých vašich koncertoch po kluboch, keď chodíte? Každej vekovej kategórie možno, len na koncertoch živých tam sú aj od detí cez nášho ročníka, po tínedžerov aj po tých starších ľudí. Takže oslovili sme možno celkom také širšie publikum. Vy ste čisto autorská kapela, aj čo sa týka textov, aj čo sa týka hudby, väčšina teda je to asi vaša záležitosť. Máte nejaké vzory, podľa ktorých tvoríte, alebo aký je ten postup, tie harmónie? Lebo mám pocit, že dobre to máte našliapnuté v tom, že pomerne ľahko sa z tých vašich pesničiek stávajú hity, že dostáva sa to tak rýchlo do ucha. Keď vzory, podľa ktorých by som skladal, to tie nemám ako žiadne, ako mám nejaké kapely, ktoré rád počúvam, ale to je možno troška iný žáner, ako hráme my. A aký to je žáner? Tak ja počúvam Dave Matthews, mám rád šanzón, speváčku Zás francúzsku, takže troška možno iná muzika, to počúvame aj viacerí v kapele. Aké máte plány na budúci rok? Ten je už čo nevidieť? No tak rozbehli sme to nahrávanie CDčka, takže dokončiť náš druhý debut, urobiť nejaký videoklip, a hrať hlavne veľa koncertov. A dostať sa ešte do Teleregimu. Áno. Budeme počuť ešte v závere jednu vašu pesničku, tá nie je z tohto CDčka, ale práve z toho pripravovaného nového, takže čo to bude? No, pesň sa volá Medová a je taká medová. Medová, zložil som ju na ukulele, čo je teraz taký populárny nástroj v momentálnej dobe, takže tu sme si otestovali na koncertoch, že ľudia na ňu brali celkom pozitívny ohlas, tancovali, takže bude to taká veselá rytmická skladba. Tak my vám ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa, že vás ešte dnes na záver budeme počuť. Inak vianočný stromček už máte poriešený? Umelý v pivnici. Umelý v pivnici. No neviem, čo na toto povie pán Ľudovít Lukáč, ktorý je dnes našim hosťom a radí nám, aby sme siahali po tých živých stromčekoch, aby sme si také kupovali, lebo práve tie sú ekologickejšie, však? Trváte na svojom? Ja si trvám na svojom. Ja s vami súhlasím. Ja som počúvala tie rozhovory predtým s Michalom. Už ste veľa toho povedali, poradili, ale mňa zaujíma, že keď už ten stromček mám doma, áno. Už je v tej izbe. Áno. Už je ozdobený a ešte teda tie Vianoce nejaký ten čas trvajú. Ako sa oň starať, aby teda nezačal opadávať, aby vydržala tá vôňa? Ako často ho treba polievať? Tie stojany, oni majú... Tam sa dolieva len voda. Tam je vlastne rezerva tej vody a v tých začiatkoch on začne piť tej vody, odoberať viac. Hej, čiže potom, treba poriadne do toho stojanu naliať tej vody? Áno, tam nalejete a to vám vydrží, čo ja viem, 3-4 dní ako ktorý, ale potom už on tej vody dá ako veľa nebere z toho stojana. Toto je jeden spôsob, ale väčšina ľudí nemá v stojanoch vodu a tie stromčeky. Bola, kedy býval stromčok, sa vravievalo, že do 3 kráľov, hej, to máme
Tri krále máme 6. myslím. 6. a že stromček vianočný sa môže rozobrať po 3 kráľoch. To je dosť krátke obdobie a aj keď ten stromček nemá vodu, tak on kľudne vydrží. Dobre, a nemôžem ten stromček preliať, keď budem do toho stojana stále tú vodu vlievať? Nie, nemôže sa to stať. Dobre, to ste ma upokojili. A ešte jedna otázka. Kedy je dobre si ten stromček kúpiť pred tými Vianocami? Lebo niektorí už aj o takomto čase možno, že ten stromček majú na balkóne. Je to v poriadku? Tu sa dostávame k tomu, že tie stromky sú už rúbané možno pred mesiacom, hej? Kým ich sem dopravia, čo ja viem, z toho Dánska, potom sú vo veľkoskladoch niekde a až kým sa dostanú, oni už sú mesiac narúbané. No čiže čo s tým? Čiže je to už v princípe jedno, kedy si ho kúpim? To už je jedno, ale potom, čo som kolegovi vášmu vravel, že aký systém nový sa začína niekde v zahraničí zaužívaný, že tie rodiny prídu s tými deťmi a osobne si idú a načasujú si to odpílenie toho stromčeka tesne na plantáži tesne pred Vianocami. Hej, má to potom také iné čaro. Tak to je už iný zážitok, ako keď kúpite stromček v sieťke. My vidíme aj obrázky, teda ako to vyzerá, práve vás, ako balíte tie stromčeky, to už je tá posledná fáza, ale ako dlho trvá, kým sa ten stromček teda zaseje, vyrastie a potom ho môžeme mať v tej obývačke? Aký je to proces? Všetky tieto stromčeky sú pestované zo semienka. Odskúšané proveniencie, ktoré sú vhodné do našich podmienok, lebo najideálnejšie sú stromky, ktoré sú osivo zozbierané z našich stromov tu. Konkrétne, čo ja viem, arboretum, kisihýbel, sú tam storočné Nordmanové jedle a to osivo z týchto jedlí, oni už sú prispôsobené na túto klímu. Tak to je najvhodnejšie. Osivo sa objednáva z celého sveta, si môžete objednať semienka. Ja dopestujem. Dopestovanie malého stromčeka trvá 3 až 4 roky. 3 až 4 roky. Takže 3 až 4 roky zasadíte, čo ja viem, 4-ročnú jedličku na plantáž alebo do záhrady kdekoľvek a potom dopestovanie vianočného, akú chcete výšku, 8 až 13 rokov ešte. Takže keď sa teraz rozhodnem, že chcem mať vianočný stromček raz svoj, tak teraz zasadiť a možno 20 rokov? 8 až 13, aký veľký ho budete chcieť mať ten stromček vysoký. No. Je to zaujímavé. Kde sú u nás také pekné stromčeky? Samozrejme, že nemôžeme teda siahať po tých stromčekoch, ktoré máme bežne v lese, to nie. Tak to nechceme, ale kde? V lese, čo je možno aj chyba, že tie neprodukčné poľnohospodárske sa mulčujú, hej, ale idú dotácie na nevyužité plochy a miesto toho by sa tam mohli pestovať vianočné stromky. Ďalšia výhoda je tá, že jedla Nordmanova je napríklad pôvodom z Kaukazu, hej, z tejto časti na severe Turecka a Gruzínsko, tam je pohorie Kaukaz, ale to sú hospodárske lesy z tej jedle. Ona narastie takisto tá jedla, čiže tú plantáž, keď nezlikvidujete celú na vianočné stromky, vy tam môžete nechať následný porast a budete mať o 80 rokov zásobu ihličnatého dreva, ktoré môžete použiť na stavebné rezivo. Jasné, na vlastnú spotrebu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, bolo to mimoriadne zaujímavé rozprávanie aj o vianočných stromčekoch. My sme sa dnes divákov pýtali na to, že čo je to Perisko, takéto CDčko môžu vyhrať. O chvíľočku sa dozvieme odpoveď. Vy to viete? Už to tu niekto už to tu zaznelo, takže už áno. No, my im to ale, Miško, teraz prezradíme v tom ďalšom príspevku. Presne tak, Perisko, alebo ak chcete bol, to je taká veľká betónová nádrž na pranie, majú ho v Lišove, pri Dudenciach, teda na juhu stredného Slovenska, kde sa kedysi právalo ručne, ale predstavte si, ešte aj dnes tam nájdete ženičky, ktoré si zoberú svoju znečistenú bielizeň, vyberú sa tam a idú ručne prať. Dobrý deň prajem, milé žienky, Pán Boh pomáhaj, ako sa máte?
Vznik bolu nám nie je známy, ale naša obecná kronika tvrdí, že prvé domky v obci vznikali v Kúte, okolí ich bola, čiže má určite viac ako 100 rokov. Táto mineralizovaná voda nám ani v zime nezamrzá. V minulosti sa používala aj na riedenie doma vypálenej pálenky, ktorá sa s riedením s touto vodou nezmutila. Mám firtuške, čo sme si zamočili, nočnú košielku, toto si dáme ešte hore, na myblín toto, kde sú flaky, takto aj v rukách pomrvíme, musíme vybúchať. Potom zvrtnem takto, aby mi to mydlo vyšlo von. No a môžeme prať. Každý má doma automatickú práčku, tak je toho už pomenej, ale pomerne na to sa ešte dosť často sem chodí. Často sa koberce perú, keďže je tu veľmi mäkká voda. Takže nepotrebujete toľko pracích práškov. V lete nám slúži ako zásobáreň najmä užitkovej vody, pretože v suchom období naši spoluobčania majú nedostatok pitnej a užitkovej vody a náš obecný vodovod je len vo výstavbe. Bol viackrát rekonštruovaný, teraz je aj zastrešený a možno, že je to trošku na škodu, pretože sa zničil pôvodný prírodný ráz a žilo v ňom mnoho mikroorganizmov, rias, pijavice, ryby. Vyplákam vodičku, trochu prehodím tu a teraz idem sem vyplákať do čistej. Toto je stred bola, kde teda máme, tu je čistá voda. Vyžlíkam. Tak. A takto sa a už sa položí do lavóra. Takto opraté prádielko vysúšené na slniečku bolo určite voňavejšie ako dnes vypraté v automatickej pračke. Tak sme sa dozvedeli, že perisko alebo bol je vlastne práčka pod holým nebom. Prišlo nám niekoľko úsmevných odpovedí, že vraj je to prírodná rezervácia alebo dokonca násada alebo nejaké optické zariadenie. Tak my už vlastne vieme, čo to je. Správne odpovedala Miroslava z Rafajoviec. CDčko jej posielame, gratulujeme. No a teraz ešte banskobystrická kapela Pohoda s jej novou pesničkou Medová. My sa na vás tešíme opäť v pondelok. Majte pekný víkend. Dovidenia.